A teraz opäť taká ženská rozmarná téma. To sú pekné nechty, pretože Vianoce idú. Nechty si zničíme, ale pod stromčekom chceme vyzerať, teda pri stromčeku chceme vyzerať veľmi pekne. A čo si môžeme na tie nechty dať, tak to vám teraz ukáže Ivetka so svojím hostom. Tak, Sonie, nechty už sú v zábere. Dievčatá tiež pekný dobrý deň prajem pani Beatke Slimákovej. Vítajte u nás. Dobrý deň. No, dobrá správa pre nás, ktoré možno nemáme tak veľa času, alebo si chceme robiť doma vlastné gelové nechty, že sa vlastne objavuje taký paket, tak by som povedala, že niečo do domácnosti. Vy ste nám to prišli ukázať, odprezentovať, aby sme sa v tom vedeli zorientovať. Takže ak si chcem robiť nechty, čo potrebujem? Základ je piecka. Základ je v podstate lampa. Toto konkrétne je LED-diodová lampa na také domáce použitie. Vidíte, že je veľmi malá, čiže v podstate je vhodná aj na to cestovanie. Áno. Veľmi skladná. A k tomu potrebujeme základný balík. A potom takúto štartovaciu sadu, základný balíček, ktorý obsahuje všetko okrem niektorú z farieb. V základnom balíku je teda na to, aby... A poďme postupovať. Vy ste mi to začali vysvetľovať, že ako to funguje. To znamená, ja to dám takto nabok. A teraz si poďme povedať, že začnem si doma robiť nechty. Veľmi dôležité je najprv, aby ten nechtík bol dokonale upravený. To znamená, jak vytvarovaný nechet, tak pozatlačená dokonale kožička. Na to všetko potrebujeme tento pušerík, ktorý v podstate je to kovový nástroj s ohnutým koncom, ktorý je, s ktorým sa veľmi dobre pozatlača kožička a potom je tam v tej štartovacej sade aj pilníček, ktorý z jednej strany je drsnejší a z jednej je hladší. Pri tom začiatku v podstate použijete tú hladšiu stranu, takže zmatnite ten povrch nechtu, aby nebol lesklý. Potrebujete mať matný nechet. Ale žiadne zbrusovanie platničiek nechtových alebo nič také. Presne to, čo teraz vidíme na televíznej obrazovke, takto si to budeme doma pekne robiť. Áno. Keď si spravím a pozatlačame tú kožičku. V prípade, že mám, ja neviem, ju veľmi zhrubnutú, alebo mi vytrča pilníkom, to dokážem, alebo ju mám vystrihnúť. V podstate kožičku veľmi nezastrihávajte, odstrihávajte len tú časť, ktorá už je naozaj tak trošku pretrhnutá, aby nedochádzalo k väčším záderom. Kožičku je dôležité zatláčať, po prípade ošetrovať olejčekom, ale nie počas manikúry, ale po manikúre. Alebo večer pred spaním. Pred spaním. Čo poviete? Aby bola dostatočne pružná, pretože naozaj, ak by akákoľvek manikúra, či si lakujete nechty, alebo používate gelakovú technológiu, je dôležité, aby bol nechet dokonale ošetrený bez kožičky, aby to všetko dobre prilnulo k nechtu. Áno, lebo si môžeme zbytočne robiť zádery a potom nás to boli. Ďalším krokom je čo? Očistíme nechet pomocou takého špeciálneho tamponiku, ktorá má aj manikérka v rukách a pomocou tohto prípravku je to tzv. Čistič, cleanser na očistenie nečistot a masnot, ktoré môžu byť na nechtiku. Vy ste to už namočili do toho čističa? Dobre, ja vás len kontrolujem, že či to robíte dobre. Áno, takže namočila, očistila. Dobre, a čo nás čaká ďalej? Potom sa vezme prípravok, ktorý sa volá primer. Primer sa používa ale len na voľný okraj nechtu. Nenanáša sa na celý nechet, iba na tú voľnú špičku. Po prípade veľmi okolo nechtika. Teraz to vidíme. Takto presne na okraj. Je to kvôli lepšiemu prilňatiu tých produktov a hlavne kvôli tomu, aby nedochádzalo k odlupovaniu. Áno, to je veľmi časté, že sa pri lakovaní vlastne stane, že tá špička sa odlupí, aj to škaredé, pri gelaku nám to nehrozí. Dobre, máme teda, ideme ďalej. Naniesieme tento primer. Áno. V štartovacej sade je ďalej tento prípravok, ktorý sa volá Base plus Top. Je to jak základná vrstva, tak vrchná vrstva, takže najprv ho použijeme ako základnú vrstvu, naniesieme veľmi tenulinkú vrstvu tohto base. Výborne to vidíme a plus topu, čiže základnej vrstvy. A prvýkrát teraz začneme aj zapiekať v tej prúbe, ako ste nazvali, takže v podstate tej piecke, takže v tej LED-lape. Vlastne ten základný lak, ktorý si dávame, už sa ide zapekať. Áno, takže prvýkrát, kedy používame lampu, tak to je v podstate pri tom Base plus Top. Dobre, poďme trošku k lampe, pretože je tu napísané 30 až 60 sekúnd. Čo rozhoduje? V podstate väčšina gelakov sa vytvrdzuje pri 30 sekundách, to znamená, stačí mať v tej lampe ruku na 30 sekúnd, ale niektoré tmavšie odtiene môžu vyžadovať dlhšie zapiekanie, to znamená až na tú minútu, preto aby si človek uvedomil a nemusel stopkami, tak vlastne je tam nastavené priamo, že si bude 30 alebo... A ono to potom zhasne. Ono to vypne samo od seba. Prosím vás pekne, koľko prstov ja môžem naraz strčiť do takej piecky? Najlepšie je, keď si najprv vytvrdíte 4 prsty, tak tako má Ivetka a palec potom samostatne. Ivetka má zdravé ruky, tak môže ich tam mať obidve. Ale takže samozrejme 4 prsty samostatne a potom si zvlášť vytvrdí palec. Alebo teda jeden. Pretože je veľmi dôležité, aby boli prsty a vôbec ruka v rovnej polohe, aby to nezačalo.
Nezatekalo. Vrátim sa ešte k tej lampe ako takej, pretože ste priniesli takú prevratnú novinku z môjho pohľadu. Len ju takto ukážeme, že to je vlastne, mám telefón v ruke, hej? Vyzerá to ako taký malý iPhone. Aha. V podstate, ktorý... Keď sa zasvieti, tak to je tá lampa. Zasvieti, tak v podstate tu sa dajú vytvrdzať buď aj nohy alebo ruky, ale veľmi dôležité je, že vlastne nemôžete vytvrdzovať viac ako jednu alebo dve prsty, teda jeden alebo dva prsty. Na rozdiel od tej lampy, ktorú má Ivetka, že tam nepobcháme všetky 4, lebo vidíme, že to svetielko svieti. Áno, že tých LED diód je tam pomerne málo. Toto je výborné, lebo to je cestovné. Ak je niekto aj na tom závislý, tak v podstate je toto skôr také ako ešte skladnejšie, je to dosť taká imidžovejšia záležitosť a myslím si, že praktickejšia je ale tá lampa, ktorú má. Nakoľko tam sa dá naozaj aj celá noha položiť, takže si viete urobiť gelák aj na nohách. To je úžasné. Dobre, my sa pozrieme v druhej časti ešte na to, ako sa vlastne dotvrdzuje, respektíve ako sa dopracováva. Potom v podstate my nanesieme farebný, necháme si aspoň na jednom nechte ukázať, aby sme naniesli farebný gelák a po prípade neviem, či bude priestor na to, aby sme ukázali aj odstránenie diváčkám, ktoré není náročné, ale je... Ja by som bola za, samozrejme, že keď už to na seba urobíme, tak poďme si to potom aj odstrániť, aby sme sa naučili jedno aj druhé. To znamená, teraz nás čaká postup nanášanie laku a vlastne akože farebného laku a zapečenie v lampe a v druhej časti si to ukážeme a zároveň odstránime. Súhlas? Áno. Pani Beatka bola zlatá, lebo všetko so mnou opakovala, takže je to perfektné. Súhlasí. Aký máte názor na to, že je svadba bez rodičov? Myslím si, že je tu možno taká trošku smutnejšia záležitosť, možno aj pre rodičov, ale záleží od nevesty, či to bere pozitívne alebo negatívne. Je to asi vec názoru. Ja si myslím, ja by som bola radšej s rodičmi, teda ako myslím si, že to záležitosť taká rodina a asi by tí rodičia chceli byť na tej svadbe tých detí. Mne sa veľmi páči, ako my hovoríme, že nevesta si rozhodne. A čo keď ženich rozhoduje? Tak si ho nevezmete. No toto už je téma. Pre Soničku, nech sa páči. Máme aj Janky tu, ale tu nám pustí Sonička. Nech sa páči. My teraz opäť ideme k takej tej našej peknej ženskej rozmarnej téme a to sú gelové nechty. Áno, presne tak. No teraz neviem, Sonia, ako sa tu prehúpneme, ale ideme na vec. Pracujeme vo veľkom štýle, skúsime detail na nechty a my sa nejak presunieme, lebo skončila si nejak skôr. Ale nič, ideme na vec. Takže nalakovali sme a ideme si to... Naniesli sme veľmi tenké dve vrstvy farebného gelu. Z nedostatku času v podstate trošku to tu urýchlujeme, takže všetko nemohli vidieť. Takže sme naniesli dve vrstvy farebného gelu, veľmi tenké a medzi každou tou vrstvou nanesenou sme to ale nechali vytvrdiť. Áno. Je veľmi dôležité nechať každú tú vrstvu. Niektoré geláky si vyžadujú dve vrstvy, niektoré až 3 vrstvy. To uvidíte. To je ohľadne farebnosti? Alebo čo je v podstate tam také je to aj od tej techniky, ako lakujete a niekedy je to aj od tých pigmentov. Aha. Takže od pigmentov niekedy závisí, či potrebujete 2 alebo 3 vrstvy, ale to vidíte potom. Každú tú vrstvu to sa naučíme. Áno. To zistíme. Keď ste povedali, prepáčte, každú vrstvu vytvrdíme, to znamená, každú vrstvu zapečieme. Na tých 30 sekúnd. Na tých 30 sekúnd a vlastne potom sa vďaka tomu dostávame do inej farby. Keď už nanesieme tie farebné gelaky, tú druhú alebo tretiu vrstvu, tak navrch nanesieme zase ten base plus top ako vrchný top coat tentokrát. Predtým sme to nanesali ako základ, teraz to nanesieme ako vrchný nadlak, dá sa povedať. A opäť vytvrdíme v lampe. Vďaka top coatu dostane ten nechet lesk. Takže sa bude to je anglicky jasný výraz top coat, že ide niečo navrch, takže už ho máme leskli. Máme krásnu červenú farbu, takže to je ten základ, ktorý sa dostáva aj Zvolili sme takú vianočnú atmosféru, keďže stromčeku, takže v podstate je to taká červená s glitrami, ktorá pri svetle dokonca veľmi tak trblieskavo vyzerá. Tam si treba asi len dávať pozor, že keď sa teda pustíme do vlastného tvorenia si gelových nechtov, tak si treba naozaj vybrať ten správny gellak, ktorý do toho funguje na toto. Dobre. Potom, keď sa naniesie ten top coat, tak ako veľmi dôležitý krok, pretože tam po vytvrdeniu ostanú výpodky na tom gellaku. Prepáčte, viem si predstaviť výpodky, ale neviem si ich predstaviť To sú také veľmi lepkavé častice na nechte, čiže keby ste to nezotreli, tak sa vám to bude lepiť. Takže vy potrebujete použiť ten čistič, ktorý sme mali na začiatku, na taký tamponik a takto povytierať ten nechtik poriadne, tým pádom ostane veľmi lesklý a keď skúsite, tak už nebude vôbec lepkavý, bude to veľmi... Ako keby ste nalakovali. Ivetka má veľmi pekné nechty, teraz myslím Ivetku sediacu, lebo máte ich naozaj veľmi krásne.
Ja sa určite pustím do takto takéhoto niečoho. urobená manikúra vám vydrží minimálne 2 týždne, s tým, že niektoré ženy, ktoré majú tie nechtiky také pevnejšie, tak aj 3, niektoré aj 4. To predĺženie manikúry sa dá potom urobiť aj tak, že vlastne si kúpite lak vo farbe toho gelaku, lebo každý gel má aj lak. A tým pádom treba na ten týždeň, keďže vám to tu už vyrastá, tak si schováte a tým pádom predĺžite, nemusíte tú metódu robiť. Pani Beatka, všetko bolo už vymyslené. Zistujem, že stále sa nechávame prekvapiť, ale už to dávno niekto vymyslel. Ale pozor, dievčatá sa pustili do odlakovávania. To sme si sľúbili, že si ukážeme ešte v tomto vstupe. Takže poďme na vec. Čo sa týka odlakovania, tak je veľmi dôležité tú vrchnú vrstvu topkou, tú, ktorú sme nanašali na záver, prebrúsiť. Pretože ten sa odlakovať nedá. Takže takto ho zbrusíme, ale veľmi jemne, aby ste nezbrusovali celý nechtík. Skúsme si to ukázať, lebo to je teraz veľmi dôležité. Aby ste zbrusovali len tú lesklú vrchnú časť. Čiže vidíte, že tá farba ostane a zbrusí sa len ten lesklý topkou. Posledný nátier, ktorý sme tam ako keby dávali. Potom sa vezme takýto tampon. Áno. Už ho máme na prstíku. Áno, výborne. Do ktorého sa dá odlakovač. Výborne. A to už je taký pomocník, že to veľmi ľahko každá žena navlečie na prstiek. To znamená, áno, nechávam si to samé pôsobiť. 10 minút a... A keďže my sme už jeden dopredu, tak potom to takto veľmi jemným spôsobom to znamená, my ho neodlakovávame, my ho ako keby navlhčíme, on nám zmekne a my ho potom dáme dole. Áno. A takýmto spôsobom v podstate odstránime. No, mne sa zdá, že to je šetrnejšie, ako keby som to robila lakom. Čo poviete? No, v podstate ide o to, že vlastne tam, kde naniesla ten primer, a keďže to je veľmi čerstvo nanesené, tak sa trošičku ťažšie odstraňuje, ako keď by ste odstraňovali po tých 2 týždňoch. S tým, že vidíte, že ten voľný okraj je lepšie prilnutý. A je to šetrnejšie z toho dôvodu, ako gelová technika, že naozaj pri gelovej musíte zbrusovať a pokaždé, keď zbrusujete ten gel, zbrusujete aj nechtovú platničku, pokiaľ túto nezbrusujete, nechtík iba zmatňujete, takže ten nechet netrpí. To je veľmi dobrá vec. To znamená jednoznačne, ak by som si chcela robiť krásne nechty, zachovávať si aj kvalitu tých nechtov, tak používať práve takéto gelaky. Je to šetrnejšie? Je to šetrnejšie a pre ženy, ktoré nemajú čas navštevovať salón a chcú si robiť manikúru, dajme tomu sami, či už z časového hľadiska, z finančného hľadiska, tak naozaj je to metóda, ktorú si vie každá doma urobiť, lebo je to niečo podobné ako lakovanie. Aj pri lakovaní použijete podlak, lak, nadlak. Je tam jediný rozdiel, že to nedávate zatvrdiť do... Dobre, pani Beatka, viem, že je to dostať teda v normálnych obchodoch. Dostať to sieti drogerie. Ale chcem sa vrátiť k tomu nakoniec, že som úplne akože začiatočnička typu dreveného. To znamená, že koľko času na začiatok mám rátať, keď sa do toho pustím? Hodinu? Hodinu a pol? Viete čo, max hodinu aj s odstraňovaním. Aj s drevenými rukami? Aj s drevenými rukami. Dobre, tak to je moja kategória, max hodinu. No toľko času už do konca našej relácie nemáme. V každom prípade ďakujeme za ukážku. Zase sme sa nechali inšpirovať, najmä ako sme si hovorili v úvode, je to novinka, takže už o nej viete